Vítajte v programe Krajskej hvezdárne a planetária Maximiliána Hela v Žiari nad Hronom pod názvom Vesmír nie len pre najmenších. Dnes na tému kozmonautika. Slovo kozmonautika značí lety do vesmíru. Toto slovo sa skladá z dvoch slov kozmos, čiže vesmír, a nautes, čiže plavba, takže doslovný preklad je plavba vesmírom. Za synonymum môžeme považovať aj slovo astronautika, to však pochádza z trošku iného základu. Astron totiž značí hviezda. A je to teda doslova plavba medzi hviezdami. V skutočnosti však medzi hviezdami ešte nelietame. Ako správne nazývať telesá, ktoré človek vypustil do kozmického priestoru? Už malé deti vám povedia, že vo vesmíre lietajú rakety. Neraz to počuť aj od dospelého človeka. Ale v skutočnosti to nie je celkom pravda. Rakety sú dlhé a štíhle zariadenia, ktoré slúžia napríklad na signalizáciu, vojenské účely a áno, aj na vypúšťanie nákladu do kozmu. Vtedy im hovoríme kozmické rakety alebo nosné rakety. Raketa samotná však letí vesmírom len veľmi krátko. V spaľovacích komorách raketových motorov prebieha veľmi intenzívna chemická reakcia, ktorá uvoľňuje obrovské množstvo tepla. Rozžravené spaliny sa tlačia dýzou rakety von a tým tlačia zvyšok rakety opačným smerom. Hovoríme tomu princíp akcie a reakcie. Skoro všetky rakety, ktoré vynášajú náklad do vesmíru, štartujú z kozmodrómov. Sú to obrovské zariadenia, kde sa vyrába, tankuje raketové palivo, prebiehajú prípravy a kontroly rakety na štart a spája sa s raketou jej užitočný náklad. A samozrejme, celý štart sa odtiaľ aj riadi. Najznámejšie kozmodrómy sveta sú jednak na obrázku zobrazené Kennedyho vesmírne stredisko v USA na Floride. Odtiaľ leteli všetky pilotované výpravy k mesiacu, ale aj väčšina dielov Medzinárodnej vesmírnej stanice. A potom tu máme kozmodrom Bajkonur v Kazachstane. Z neho štartovala do vesmíru prvá umelá družica, prvý živý tvor, ale aj prvý človek. Tu vidíme prielez rakety. Skoro celé jej vnútro zaplňajú nádrže na palivo a tiež nádrže na okysličovadlo. Na čo raketa potrebuje okysličovadlo? Väčšinu času totiž letí už v takých riedkých vrstvách zemskej atmosféry, že kyslík zo vzduchu by jej na horenie jednoducho nestačil. Ako vidíme, vo vnútri rakety nie sú žiadne prístroje ani priestory pre ľudí. Rakety vynášajúce náklad do kozmu sa skladajú z niekoľkých raketových stupňov. Každý má svoje vlastné nádrže a vlastné motory. Keď palivo v nejakom raketovom stupni vyhorí, ten sa oddelí a pokračujú v práci ďalšie raketové stupne nad ním. Je to z toho dôvodu, aby sa hmotnosť rakety zbytočne nezvyšovala o prázdne palivové nádrže. Posledné palivo v poslednom raketovom stupni dohorí zvyčajne do 10 minút od štartu rakety. Už nepotrebný raketový stupeň sa oddelí od svojho nákladu, ktorý je zvyčajne na jeho vrchole. Raketový stupeň sa potom vráti do zemskej atmosféry, kde buď zhorí, alebo riadenie pristane. V ceste vesmírom už pokračuje len jeho náklad. Ako som už spomenula, ľudia častokrát nesprávne nazývajú raketou aj samotný náklad, ktorý raketa nesie. Tieto telesá, ktoré vidíme na obrázku, však raketami nie sú, aj keď môžu mať vlastný raketový pohon. Ako ich teda správne nazývať? Pokiaľ je nákladom rakety teleso, čo zostáva na bežnej dráhe okolo Zeme, bez ľudskej posádky, nazývame ho umelá družica.
Umelé družice majú rozličné tvary, pretože sa pohybujú takmer vo vzduchoprázdne, inak povedané vo váku. Nepôsobí na ne teda odpor vzduchu a môžu z nich trčať najrôznejšie antény a prístroje. Umelé družice majú obrovské množstvo účelov. Od sprostredkovania televízneho a internetového signálu, cez navigáciu, predpoveď počasia, prieskum Zeme a vzdialeného vesmíru, až po vojenské účely. Prvou umelou družicou sveta bol Sputnik 1, ktorý vidíme na tomto obrázku. Mal tvár jednoduchej gule s priemerom niečo vyše pol metra a štyrmi anténami. Odštartoval z kozmodromu Bajkonur 4. októbra 1957. Pokiaľ nepilotované teleso mierí ďalej ako po bežnú dráhu okolo Zeme, nazývame ho kozmická sonda. Aj kozmické sondy majú najrôznejšie tvary. Sú prispôsobené spôsobu, akým svoje cieľové teleso skúmajú. Na rozdiel od umelých družíc však majú všetky kozmické sondy vlastný pohon. Aj keď oveľa menej výkonný, ako mala raketa, ktorá ich do kozmu vyniesla. Pokiaľ v umelom kozmickom telese sedí ľudská posádka, nazývame ho kozmická loď. Kozmické lode majú všetky systémy, čo umelé družice a kozmické sondy, čo sú systémy navigácie, stabilizácie a orientácie v priestore, pohonné systémy, systémy dodávky elektrické energie, systémy komunikácie so Zemou. Navyše však majú aj tzv. Systémy podpory života. Zabezpečujú dýchateľnú atmosféru na jej palube, dostatok jedla a vody pre posádku a tiež hygienu posádky. Kozmickými loďami nazývame aj telesa bez posádky, ktoré vezú vesmírom náklad ku kozmickým staniciám. Najväčšou kozmickou loďou všetkých čias bol raketoplán, ktorý, ako vidíte, má aj iný tvar ako kozmické lode. Dokázal dopraviť do vesmíru veľkú posádku a súčasne aj veľký náklad. Kam sa človekom vyrobené telesa dostali? Ich prvým cieľom bola samozrejme obežná dráha okolo Zeme. Už zakrátko to ale konštruktérom prestalo stačiť. Zamierili k ďalšiemu prirodzenému cieľu, k nášmu mesiacu. Krátko po jeho dosiahnutí sa prvé sondy vydali aj k našim bližším a postupne aj vzdialenejším planétam. Sondami sme preskúmali už všetky planéty slnečnej sústavy a niektoré z ich vlastných mesiacov. Vrcholom technológie je pristátie na našich blízkych planétach a dokonca vyslanie na ich povrch pohyblivých sond roverov. Kozmická sonda dosiahla aj veľmi vzdialené a chladné oblasti slnečnej sústavy, tzv. Kuiperov pás. Sondy sme už poslali aj k niekoľkým asteroidom a kométam a dokonca aj na ich povrchu sme spustili pristávacie moduly. Len Slnko z pochopiteľných dôvodov nebolo ešte zblízka žiadnou kozmickou sondou skúmané. Kozmické observatória ho však sledujú aspoň z bezpečnej diaľky. Sondy však skúmali len našu slnečnú sústavu. Planéty pri iných hviezdach sú od nás tak ďaleko, že ich prieskum, podobne ako aj prieskum ďalších zákutí kozmu, zostáva ešte hudbou veľmi vzdialenej budúcnosti. A kam sa až dostal človek? Jeho najvzdialenejším cieľom bol náš mesiac. Prvýkrát na ňom pristála posádka kozmickej lode Apollo 11 v júli 1969. Pristávací modul doniesol na mesačný povrch Neila Armstronga a Buzza Aldrina.
Spolu s nimi sa po povrchu mesiaca prechádzalo celkové 12 ľudí. Je teda jasné, že oveľa častejšie mieria misie s ľudskou posádkou len na obežnú dráhu okolo Zeme, kde vykonávajú rôznorodý výskum. Keďže priestory kozmických lodí sú veľmi malé, čoskoro sa na účel dlhodobejšieho pobytu človeka vo vesmíre začali stavať kozmické stanice. V súčasnosti takmer všetky lety kozmických lodí mieria k medzinárodnej vesmírnej stanici, tomu najväčšiemu dielu, aké kedy človek vo vesmíre vybudoval. Začal ju stavať už v 20. storočí a postupne ju poskladal z rôznych častí, tzv. Modulov, ktoré štartovali s raketami alebo s raketoplánmi. Stanica je veľká asi ako futbalové ihrisko a jej stálu posádku tvorí 6 osôb, ktoré sa po troch členoch posádky postupne striedajú. Ľudia, ktorí lietajú do vesmíru, sa nazývajú kozmonauti alebo astronauti. Aj u týchto dvoch slov možno povedať, že značia jedno a to isté. Ide o ľudí s výnimočnými schopnosťami a vlastnosťami a mimoriadne pevným zdravím. Väčšina kozmonautov má let do vesmíru ako svoje zamestnanie, no poznáme aj tzv. Kozmických turistov, ktorí si za let do vesmíru zaplatia. Pred štartom musia kozmonauti podstúpiť niekoľko rokov trvajúcu prípravu. Tá zahŕňa jednak štúdium a jednak fyzickú prípravu. Výcvik okrem iného aj na bezváhový stav a na preťaženie. Preťaženie je pôsobenie síl vyšších ako zemská tiaž. Vzniká pri štarte rakety, pretože raketa postupne zrýchľuje. Je to jednak kvôli tomu, že sa vzdialuje od Zeme a zemská gravitácia je čoraz slabšia, ale najmä kvôli tomu, že ako intenzívne spaľuje svoje palivo, je raketa čoraz ľahšia a ľahšia a pri rovnakom výkone motorov preto letí čoraz rýchlejšie a rýchlejšie. Prvým kozmonautom sveta bol sovietský kozmonaut Jurij Gagarin. Zem obletel jedenkrát v kozmickej lodi Vostok 1. Tá vyštartovala 12. apríla 1961. Kozmické lety sú veľmi nebezpečné. Existujú síce záchranné systémy, ktoré dokážu zachrániť posádku v určitých fázach letu, ale nie je možné zabezpečiť úplne bezpečie posádky počas každého jedného okamihu misie. V priebehu kozmických letov spolu zahynulo 18 ľudí. Ďalšie stovky mužov a žien sa však z vesmíru bezpečne vrátili. Ľudský rozum, jeho schopnosť improvizácie, je totiž vo vesmíre stále nenahraditeľná. Na obežnej dráhe sa astronauti a kozmonauti venujú predovšetkým výskumu stavu bezťaže. V menšej miere aj pozorovaniu Zeme a okolitého vesmíru. Stav bezťaže nevieme dlhodobo v pozemských podmienkach napodobniť. Preto sú tieto výskumy nenahraditeľné. Rôzne látky sa v stave bezťaže správajú úplne inak ako na Zemi. Vďaka tomu je možné vytvárať a vyrábať technológie a liečivá, ktoré by sme našej planéte vyrobiť nedokázali. Posádky kozmických staníc sledujú aj reakcie živých tvorov na bezváhový stav. Skúmajú mikroorganizmy, rastliny, živočíchy, ale aj ľudí. Aj oni samotní slúžia ako pokusné a pozorovacie objekty. Tieto poznatky dokážu pomôcť nájsť spôsob, ako človek bude zvládať dlhodobé vesmírne misie, napríklad k cudzím planétam. Či už pilotované alebo nepilotované, všetky misie majú svoje riadiace strediská. Sú plné vyškolených odborníkov, pripravených zasiahnuť v prípade problémov,
a sledujúcich rôzne parametre kozmických misií. Ako sa však vlastne kozmické lode a stanice udržia na obežnej dráhe? A prečo na ich palube panuje bezváhový stav? Aby sme to pochopili, musíme zamerať pozornosť na našu Zem. Naša Zem má gravitáciu, ktorá všetko priťahuje do jej ťažiska. Možno sa vám to zdá čudné, ale aj vy v podstate viete vypustiť teleso na obežnú dráhu. Stačí, ak nejaký predmet, napríklad loptičku, hodíte hociakým iným smerom než kolmo nahor alebo kolmo nadol. Aj toto teleso je na obežnej dráhe okolo zemského ťažiska, akurát mu ten obeh veľmi rýchlo prekazí zemský povrch. Keby sa ale všetká hmota Zeme stvrkla do ťažiska a nepôsobil by ani odpor vzduchu, teleso by urobilo takýto oble ťažiska Zeme a vrátilo by sa vám naspäť do ruky. Pohybovalo by sa síce veľmi nerovnomernou rýchlosťou, v čase, keď ho hodíte najpomalšie a v blízkosti ťažiska najrýchlejšie. Ak hodíte loptičku väčšou silou, najbližší bod jej dráhy k ťažisku bude od ťažiska ďalej ako v predošlom prípade. Čím väčšou silou budete teleso hádzať smerom rovnobežným so zemským povrchom, tým bude najnižší bod jeho dráhy od zemského ťažiska ďalej. Je možné vystreliť predmet aj takou silou, aby bol najvyšší bod jeho dráhy už nad zemským povrchom. Samozrejme, to už rukou urobiť nedokážete. Ani v takomto prípade by však vystrelený predmet neobehol celú Zem. Bráni mu v tom totiž trenie o častice atmosféry, ktoré by ho veľmi rýchlo zastavilo. Preto sa družice a kozmické lode musia pohybovať v takých riedkých vrstvách zemskej atmosféry, že možno prakticky povedať, že letia už nad zemskou atmosférou. Až v takejto výške vedia urobiť celý obeh. A nie len jeden. Zákon zotrvačnosti, ktorý rovnako ako zákon akcia reakcie sformoval Sir Isaac Newton, totiž hovorí, že teleso zotrváva v pohybe, pokiaľ pôsobením vonkajších síl nie je nútené tento stav zmeniť. Značí to, že aj bez pohonu sa bez trenia bude teleso pohybovať na obežnej dráhe stále dookola. No a my to vnímame takto. Keď háčeme predmety malou silou a v malých výškach padajú na zemský povrch, no predmet vystrelený dostatočnou silou a pohybujúci sa v dostatočnej výške okolo Zeme bude obiehať. Čo značí pojem trenie, ktorý sme si pred chvíľou spomenuli? Nič iné ako zrážky telesa, ktoré sa pohybuje zemskou atmosférou s čiastočkami vzduchu. Každá z týchto zrážok mu odoberá rýchlosť, preto predmet postupne spomaľuje. Na obežnej dráhe okolo Zeme sú však častice vzduchu už také zriedkavé, že dostatočne ďaleko od Zeme dokáže teleso obiehať státisíce, ba až milióny rokov. Prečo však vo vnútri kozmických lodí všetko poletuje? Pretože sú v stave tzv. Voľného pádu. Pozrite sa na tento obrázok. Na prvý pohľad vyzerá ako záber znútra nejaké kozmické lode, ale nie. Je to záber z lietadla, ktoré najprv vystúpa do veľkej výšky a potom sa strmhlav vrhne dolu, ako keby havarovalo. V poslednej chvíli však urobí manéver, aby sa nezrazil do zemou a znova začne stúpať. Počas tohto neriadeného voľného pádu na jeho palube zavládne bezváhový stav. Používame to na výcvik astronautov. Bezváhový stav teda panuje v telesách, ktoré voľne padajú smerom k Zemi. Prečo ale kozmická loď či stanica s astronautmi na tú Zem nespadne? Pretože, hoci padá, má takú tzv. Doprednú rýchlosť,
že okoľko klesne, o toľko sa pod ním zakrýví zemský povrch a rovnobežne s ním aj zemská atmosféra. Znie to zložito? Pozrite sa na túto schému. Máme tu umelú družicu. Je síce niekoľko stoviek kilometrov nad zemským povrchom, ale stále na ňu intenzívne pôsobí zemská gravitácia. No a keďže družica nie je ničím podoprená a na ničom upevnená, tak jednoducho padá. Lenže túto družicu vyniesla na obežnú dráhu raketa. A tá jej pridala obrovskú rýchlosť v takomto smere. Podľa zákonu zotrvačnosti vieme, že za týmto smerom bude pohybovať, až kým ju niečo nezastaví. A to bez ďalšieho pohonu. Zároveň však padá. Akým smerom teda pôjde v skutočnosti? Ani jedným, ani druhým, ale výslednicou týchto dvoch smerov. Okoľko družica klesne, o toľko sa zároveň posunie dopredu a preto vo výsledku zostáva viac menej v rovnakej výške nad zemským povrchom. Z toho vyplýva, že raketa, ktorá ju vyniesla do vesmíru, nemohla štartovať takto kolmo. Rakety v skutočnosti štartujú takto. Kolmo letia len krátko po štarte a potom si začnú obrazne povedané líhať na chrbát. Polohe ležmo vykonajú väčšinu svojho letu. Dokazuje to aj toto video štartujúceho raketoplánu. Raketoplány boli kozmické lode, ktoré štartovali kolmo nahor ako rakety. Aj dostať sa nahor do výšky je dôležité. Potrebujeme dosiahnuť také riedke vrstvy atmosféry, že už nebudú kozmické lodi klásť skoro nejaký odpor. No už zakrátko po štarte si raketoplán začal pomaly, postupne líhať na chrbát. A väčšinu svojho letu, svojej aktívnej činnosti raketových motorov vykonal v takejto polohe. Raketoplán bol medzi kozmickými loďami výnimočný aj v tom, že motory svoje rakety niesol počas celej misie so sebou. Môžeme ich preto porovnať pri štarte a vo vesmíre. Pri štarte z nich unikajú horúce spaliny. Motory pracujú a sú rozžravené. Pozrime sa však na tie isté motory vyfotografované v kozme, kde je raketoplán na obežnej dráhe. Hoci sa pohybuje rýchlosťou 8 km za sekundu, všetky motory má pritom vypnuté. Už ich viac nepotrebuje. Ak chce raketoplán zmeniť dráhu, použije na to iné menšie motory a aj tie zapne len na krátku chvíľu. Prostredie kozmického priestoru je veľmi drsné. Teleso, ktoré ním letí, musí byť veľmi odolné. Útočia na ňo totiž tieto nepriaznivé podmienky. Jednak je to nulový tlak. Okolité prostredie je bez vzduchu, čo je na jednej strane dobré, pretože naše teleso nebrzdí a ono sa tak môže pohybovať aj bez motorov. Na druhej strane tak ale vzniká problém. Vo váku pri nulovom tlaku nie je schopné pracovať ani ľudské telo, ani drvivá väčšina prístrojov, ktoré ľudia skonštruovali. Vo vnútri kozmonautického telesa preto musia byť nejaké plyny. Tieto plyny však intenzívne tlačia na steny kozmickej lode a pokúšajú sa ju roztrhnúť. Podobne ako keď nafukujeme balón. A tlak v jeho vnútri je väčší ako tlak vonku. Steny kozmického telesa preto musia byť veľmi pevné a odolné. Ďalším problémom sú extrémne teplotné rozdiely. My na Zemi ich tak nepociťujeme, pretože rozdiely v teplote tlmí zemská atmosféra a oceány. Ale stačí sa vzdialiť niekoľko stoviek kilometrov od Zeme a na strane, na ktorú dopadá slnečné svetlo, vystúpi teplota až nad 100 stupňov Celzia. Tiež na druhej strane, ktorá práve nie je vystavená slnku, klesne teplota pod minus 100 stupňov Celzia. Je teda jasné, že teleso musí byť skonštruované z takých látok, ktoré tieto rozdiely zvládajú,
ktoré pri nich nemenia skupenstvo, veľkosť a ani svoj tvár. Iným problémom je vysoká radiácia. Slnko, ale aj vzdialené vesmierne objekty vysielajú intenzívne ionizujúce žiarenie, pred ktorým nás na Zemi chráni naša atmosféra. Iste viete, že silná radioaktivita je škodlivá pre ľudské telo. Ale príliš silná radioaktivita dokáže zničiť aj prístroje na nepilotovaných telesách. Preto musia byť proti nej odtienené. Ďalší problém sú meteoroidy. Sú to malé kúsky kozmických kameňov, menšie než asteroidy, a preto sa zo Zeme nedajú pozorovať. Pohybujú sa však obrovskými rýchlosťami a zrážka s nimi má ničivejšie účinky ako streľba guľkami z pištole. Dokážu stená kozmických lodí a iných telies urobiť až takéto krátery. Kozmonautické telesá preto musia mať protimeteorické štíty. Ale ani tie nepomôžu v prípade, že sa stretnú s príliš veľkým meteoroidom. To patrí medzi riziká kozmických letov. Iným problémom je bezváhový stav. Tu na Zemi všetko funguje v zemskej gravitácii, ale neznamená to, že to bude rovnako fungovať aj v bezváhovom stave. Ani ľudské telo nefunguje dobre v stave bez ťaže, hoci nám to tak nemusí pripadať, keď vidíme videá zabávajúcich sa poletujúcich kozmonautov. Opačným problémom je preťaženie. Vzniká hlavne pri štarte a pristávaní. Veľké preťaženie drví ľudské orgány a príliš veľké preťaženie dokáže rozdrviť aj citlivé prístroje kozmonautických telies. Musia byť preto veľmi odolné. Aby toto všetko kozmonautické teleso zvládalo, musí byť zložito skonštruované. No to, čo je zložité, má veľkú náchylnosť na poruchy. Kazia sa nám aj prístroje na Zemi, ale prístroje v kozme majú oproti ním tú nevýhodu, že ako náhle ich raz vystrelíme do vesmíru, zostanú naveky izolované od svojich konštruktérov a tí potom nemôžu opraviť ani tú najmenšiu chybičku. V niečom je pomôcť riadiace stredisko. Poradiť astronautom na palube poškodenej kozmickej lode alebo nahrať nový program do poškodenej kozmickej sondy či družice. Lenže aj tu nastáva problém. Pokiaľ letia kozmické sondy ďalej ako na Mesiac, cesta rádiového signálu zo Zeme a naspäť začína trvať príliš dlho. Slnečná sústava je totiž taká obrovská, že aj keď sa rádiový signál pohybuje rýchlosťou svetla, už k najbližším planétám trvá jeho cesta celé minúty. Vezmeme si napríklad planétu Mars, ktorá je zo všetkých planét najčastejším cieľom kozmických sond. Aj keď je Mars najbližšie k Zemi, cesta rádiového signálu z neho na Zem trvá 3 minúty. Takže ak je nejaká sonda na jeho povrchu v ohrození, informácia o tomto stave letí na Zem minimálne 3 minúty. A keby aj riadiace stredisko okamžite vedelo, ako jej pomôcť a hneď vyslalo odpoveď, tá bude letieť ďalšie 3 minúty naspäť. Za tých 6 minút čakania môže byť sonda už dávno zničená. Preto konštruktéri kozmickým sondám do hlbín slnečnej sústavy musia namontovať tak povediac vlastný rozum, aby vedeli rozoznať nebezpečné situácie a ochrániť sa aspoň do určitej miery aj samé. No a ako sa vrátime naspäť na Zem? Možno sa to zdá neuveriteľné, ale drvivá väčšina telies vyslaných do kozmu sa už na Zem nikdy nevráti. Buď zostanú navždy v hlbinách vesmíru, alebo sú cielene či necielene navedené do zemskej atmosféry, kde zhoria. Prečo? Pretože návrat našu planétu je veľmi zložitý. Na konci tohto procesu musíte mať teleso stojace na zemskom povrchu, s nepoškodeným nákladom a so živou a zdravou posádkou. Musíte mu odobrať všetku výšku a rýchlosť, ktoré mu dodala nosná raketa.
Ale to samozrejme bez toho, aby ste mali na to druhú raketu. Je jasné, že pristávať musia všetky telesa s ľudskou posádkou a tiež zo pár častí sond, ktoré nesú na Zem nejaké vzorky. Prebieha to takto. Najprv sa teleso natočí motormi do protismeru svojho letu a na chvíľku ich zapne. Tým spomalí natoľko, že jeho najbližší bod k zemskému ťažisku sa vnorí do zemskej atmosféry. A tá sa postará o zvyšok. Teleso sa začne stretávať s čiastočkami atmosféry a zrážkami s nimi stráca svoju rýchlosť. Mení ju na teplo. Lenže to teplo je obrovské. Na niektorých častiach pristávajúceho telesa dosiahne až vyše 1000 stupňov Celzia. Teleso preto musí byť proti ním chránené odolným tepelným štítom. Vzduch rozžeravania takúto teplotu oranžovo svieti. Z diaľky vyzerá pristávajúce teleso ako padajúci meteor. Keď sa naše teleso dostane do hustejších vrstiev zemskej atmosféry, kde už zrážky s časticami nie sú také intenzívne, je síce zbavené časti svojej rýchlosti, ale stále jej má priveľa. A treba niečo urobiť aj s tou zostávajúcou výškou. Väčšina kozmických lodí si v tejto fáze letu pomáha a pomáhala padákom. Výnimku však tvoril raketoplán. Je tvarovaný podobne ako lietadlo a preto aj pristával podobne ako lietadlo. Akurát rýchlejšie a strmšie. Rovnako ako lietadlo nad pristávacou dráhou vysunul podvozok a vďaka nemu bezpečne dosadol a postupne zabrzdil. A keď vykladol jeho tepelný štít, mohla z neho vystúpiť aj posádka. Pristávame samozrejme aj na iných telesách ako naša Zem. Kozmickým sondám sa už podarilo pristáť na Marse, Mesiaci, Venuši a jedno sme vnorili aj do atmosféry Jupitera, pod ktorou však nečakal žiadny pevný povrch. Pristáli sme už aj na inom mesiaci ako je náš, na Saturnovom mesiaci Titán. To, akým spôsobom teleso pristáva, závisí od toho, aké vlastnosti má planéta či mesiac, prípadne asteroid a kométa, na ktorý mierí. Telesa s atmosférou môžu využiť brzdenie vo vrchných vrstvách atmosféry, podobne ako telesa pristávajúce na Zemi. Potom, rovnako ako pri pristávaní na Zemi, nasleduje vysunutie padáku a oddelenie už nepotrebného tepelného štítu. Atmosféra Marsu je ale príliš riedka, oveľa rečšia ako pozemská. Len brzdenie padákom by nepostačovalo. Toto riešili sondy rôzne, ale v poslednej dobe sa na záverečné obrzdenie používajú raketové motory. Raketové motory sú tiež jediným spôsobom, ako pristáť na telesách bez atmosféry, napríklad na našom mesiaci. Naše rozprávanie o kozmických letoch sa blíži ku koncu. Povedali sme si, ako správne telesa letiace vo vesmíre nazývať, ako štartujú, ako pristávajú, aký je účel ich práce, ako ďaleko sa dostali a ako to, že sa na obežnej dráhe vôbec udržia a prečo na nich panuje bezváhový stav. Dovidenia pri odhaľovaní ďalších tajomstiev nášho vesmíru. Program pre vás pripravila a nahovorila Jana Plauchová.